Vidíš svoju budúcnosť pomoci ľuďom? Chceš pomáhať nájsť prácu tým, ktorí si ju hľadajú? Podporovať ľudí so zdravotným znevýhodnením, aby mohli byť lepšie začlenení do spoločnosti? Vytvárať bezpečný domov tým, ktorí ho nemajú? Pomáhať ľuďom so závislosťami, aby si našli nový zmysel života? Tak poď študovať sociálnu prácu na našu Vysokú školu zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety. Vysokú školu svätej Alžbety v odbore sociálna práca som sa rozhodla študovať po tom, čo som niekoľko rokov pôsobila vo vlastnom občianskom združení, kde sme sa venovali na pomoc chorým deťom a deťom zo sociálne slabších rodín. A chcela som túto prácu začať robiť tak odbornejšie, preto som v podstate začala študovať túto školu. V rámci už štúdia bakalárskeho sme začali s manželom v tejto oblasti aj podnikať. A pomáhame v rámci toho seniorom, zdravotne znevýhodneným deťom v asistenčných službách, pomoc vybavovania vecí na úradoch, na čo majú nárok, alebo služby nejaké v domácnosti, s čím potrebujú pomoc, prípadne sprostredkujeme ošetrovateľskú činnosť. A prečo by som odporúčila študovať na tejto škole? Odporúčila by som to v prvom rade každému, kto chce robiť niečo srdcom, pretože je potrebné túto prácu robiť ozaj zo srdca.